Vítajte v ďalšom videu, denník solo investora. Mal som teraz trochu pauzu kvôli chorobe, ale aspoň som mal dosť času robiť si rôzne analýzy a research. A to je aj téma dňa dnes, ETF-ka, ktoré majú potenciál aj zrujnovať človeka. Odkedy som si totiž aktivoval maržový účet, čiže môžem ísť do mínusu s úročením 3,5% per annum, podobné hypotéke, tak som si čítal best practices, pozeral rôzne videá. Úplne v úvode poviem, lebo sám nemám rád nejaké clickbaity. Pokiaľ investujete peniaze do bezpečného, dôveryhodného ETF-ka, ako je S&P 500 alebo Nasdaq, štandardné ETF-ka, ticker SXR8 napríklad a podobne, tak mali by ste byť OK, mali by ste byť v bezpečí. Zároveň ale vnímam ETF ako možnú bublinu do budúcna. Zatiaľ ich považujem aj ja za dobrú voľbu z dlhodobého hľadiska. Sám mám 30% portfólia v ETF, zvyšok sú potom individuálne akcie. O čom ale chcem rozprávať je, že nedávno som na YouTube narazil na video jedného investičného kanála, bol to Kanaďan, a autor tam s veľkým nadšením vysvetľoval stratégiu, ktorá znela ako svätý grál, čiže ako zarábať 20% ročne na dividendách z ETF. Pri ETF-kách sa tá dividenda volá distribúcia. A pritom použiť peniaze brokera, čiže máte zadarmo peniaze, zainvestujete ich, máte 20% výnos a áno, ten nákladový úrok 3,5 alebo v Kanade 4,6% zaplatíte z vlastného vrecka a rozdiel vlastne ostáva vám. Takže je to taký nekonečný stroj na peniaze, hovorili aj v komentároch. Znie to celkom logicky, akurát, že ja keď počujem niekde 20% a bezpečné investovanie v jednej vete, tak trošku zbystrím pozornosť a preto som tie ETF-ka študoval viac dopodrobna. No a tam som zistil, že sa tvorí bublina, ktorá má isté paralely alebo nápadne pripomína finančné mechanizmy z roku 2008. O čo teda išlo? Tento youtuber hovoril spomínal konkrétne 4 ETF-ka. Ja rozoberiem jedno z nich viac do hĺbky. Takže bolo to ETF-ko, ktoré malo ticker ENCL a v podstate vo všeobecnosti ETF-ka, ktoré majú v názve že enhanced alebo leveraged alebo high yield, tak na to si treba dať do veľkej miery pozor. Hej. Dobre, ja som sa na to teda pozrel, tam sľubovali výnos cez 20%. V podstate ten youtuber tak v jednej vete spomenul, že to ETF-ko vlastne funguje na páku, čo vlastne znásobuje ako keby aj riziko, ale zároveň aj výnos. Toto ETF-ko nie je vaše štandardné ETF-ko, ktoré má košík akcií, ako S&P 500 má napríklad 500 akcií, ale si samo požičiava peniaze, čiže tiež funguje na maržu 25 až 33%, aby kúpilo iné ETF-ko. No a v tomto konkrétnom prípade toto ENCL kúpilo vlastne ENCC. To je tá prvá vrstva páky. Druhá vrstva páky je, že toto ETF-ko, ktoré je pod tým, tak to už investuje aj do reálnych firiem, ale stále v podstate ono využíva váš kapitál na to, aby ich nakúpilo, potom vedelo vypísať opcie na dané akcie, získalo cash a ten vám vyplatia naspäť ako dividendu. No a tu máme už vrstvu, že retailový investor alebo človek si požičia peniaze na maržu, kúpi ETF-ko, ktoré je napákované a ešte toto napákované ETF-ko kúpi ďalšie ETF-ko, ktoré môže a nemusí byť napakované, ale zároveň funguje na princípe vypisovania opcií, z čoho získava cash a potom vypláca investorov. A láka vlastne na vysokú dividendu, ktorá je vo výške až okolo 18%. A toto je smrtiaca pasca pre retail, lebo tento systém funguje super, kým trh ide do strany alebo mierne hore.
Aj preto tie kanadské ETF, ktoré rozoberal, tak boli primárne čo sa týka energií, čiže energetický sektor, bankový sektor, čiže relatívne stabilné. Ale povedzme, že tento sektor by celý padol len o 10%. Tak kvôli vnútornej páke toho fondu, ktorá je 1,5 až 1,3 násobok, tak to ETF klesne o 13%. Pokiaľ daný človek má ešte maržu u brokera, tak tá strata sa ešte viac znásobuje a zrazu vy ste v strate 25 alebo až 30% za pár dní, pričom to podkladové aktívum kleslo len 10%. No a potom v tomto momente môže prísť margin call, tým pádom musíte dať dodatočné prostriedky alebo zlikvidniť niektoré svoje pozície. Čo je ešte horšie, je, že pokiaľ investori začnú zlikvidnia svoje pozície v tomto energo- a bankovom sektore, tak sa vytvorí znova špirála dodatočných ako keby predajov. No a predaje tým pádom znamenajú vysokú ponuku a klesá cena. A je to úplne dominový efekt. Takže je to dosť zásadné ohrozenie trhu vo všeobecnosti, pretože čo je na tom najhoršie, nie je len, že sa to týka toho investora, ktorý obchoduje, dá maržu a ide na veľmi rizikové ETF-ka. A tie fondy sú dosť veľké a vlastnia naozaj veľké percentá tých najväčších firiem v krajine, v tomto prípade v Kanade, kde sú to banky a energetika. A ak veľká masa ľudí nakúpi na maržu a potom sa stane to, čo som popisoval a začnú to predávať, tak potom v podstate je to kaskáda predaja, ktoré ovplyvní aj akcie tých zdanlivo bezpečných bank alebo energetických firiem. Čiže nie len, že samozrejme ten, kto je na vrchu toho reťazca, čiže bude retailový investor alebo to napákované ETF, tak tam je to obrovský problém, ale týka sa to bohužiaľ aj tých bezpečných akcií bank, lebo aj tam budú zlikvidnené potom pozície potenciálneho ETF-ka. Takže to je za mňa také, nechcem povedať, že odhalenie a znieť ako nejaký konšpirátor, lebo to naozaj nie som, ale povedzme, že má to prvky bubliny, pretože sa na páku sa tá páka vrství. A podobne, keď ste pozerali aj The Big Short a tam vysvetľovali CDOs a ako vlastne vznikla tá finančná kríza v roku 2008, tak tam to veľmi pekne vysvetľovali. Margin Robbie z Vane, keď si pamätáte tú scénu, a hovorili o tom, že v podstate je to o tom, že jeden staví na hru, potom druhý staví na toho, čo stavil na hru, tretí staví na toho, čo stavil na hru, a tak sa to vrství a tým pádom potom v prípade nejakých problémov na trhu alebo len miernej korekcie môže nastať naozaj veľká katastrofa. Takže to je za mňa taká výstraha, možno aby ste si dali pozor na ETF-ka, ktoré sú označené ako enhanced, ako high yield alebo leveraged, lebo to sú ETF-ka, ktoré síce majú aj z objektívnych dôvodov vyšší výnos, ale to preto, lebo tiež sú napákované. Takže toľko asi za mňa. Pokiaľ by ste chceli nejaký väčší detail, tak ja to skúsim možno ešte viac zhrnúť. Ale čo je možno ešte podstatná vec, nie je to nejaká, že úplne níž vec, ktorá je na nejakej malej škále, lebo čím viac som si o tom skúmal, tak AD1 netýka sa to len Kanady, už aj v Amerike sa to začína robiť, to je AD1, a AD2 v posledných mesiacoch takýto typ nakupovania zo strany aj retailových investorov týchto leveraged ETF, keďže naozaj poskytujú zdanlivo veľmi vysoký výnos, tak začína byť extrémne populárne až exponenciálne populárne a je otázka, ako dlho je takýto systém
udržateľný. Takže opäť pripomínam, že bohužiaľ tá cesta k bohatstvu sa nedá nejakým spôsobom brutálne skrátiť takouto špekuláciou. Treba si dávať pozor, treba ochraňovať svoje financie a ja tiež budem ostražitý a budem sledovať tento trend, pretože v akciovom trhu som dosť nainvestovaný a tým pádom si budem dávať pozor na svoje peniaze. Takže to je za mňa všetko. Pokiaľ vám to dalo nejakú hodnotu alebo prínos, alebo ste o tom nevedeli, tak budem rád za like alebo subscribe. Ja som si dal cieľ do júna urobiť 20 videí a najbližšie video bude o tom, či sa oplatí investovať do nehnuteľností alebo kúpiť nejaký investičný byt alebo inú nehnuteľnosť teraz v roku 2026. No a keď ste došli až sem, tak vám chcem poďakovať, že ste so mnou vydržali tých skoro 10 minút, či koľko má video. A pokiaľ vám to video niečo dalo, tak naozaj poprosím vás o subscribe, alebo like, alebo komentár, alebo akýkoľvek engagement, ktorý by mi dal nejaký feedback. Kľudne môžete aj nadávať na mňa, to je v pohode. Ja viem, že niekedy rozprávam trošku monotónne, takže tie videá robím aj preto, aby som sa trošku zlepšoval. No a potom mi kľudne napíšte, aká téma by vás do budúcna zaujala. Ja čo mám pripravené, tak chcel by som, ako som spomínal aj vo videu, tie nehnuteľnosti, takže či sa oplatí kúpať nehnuteľnosti, chcem to dať ako dvojizbák v roku 2026. A druhá taká možná téma je pozrieť sa na Crowdberry, investičné možnosti, ktoré tam sú. Je tam viacero zaujímavých firiem, takže či private equity alebo nejaké v rámci crowdfundingu nejaká pôžička, či by dávala zmysel. Alebo potom by vás zaujímalo napríklad, na ktorých akciách som najviac zarobil v roku 2025. To môže byť tiež zaujímavé. Prípadne nejaké stock pickingy a čo si myslím o roku 2026. Takže čokoľvek, možno ste zazreli, že to portfólio je okolo 90 000 eur. Takže už som si naakumuloval nejaký majetok za tých 7 rokov, za ktorý investujem a budem v tom samozrejme pokračovať. Takže nezabudnite like a subscribe.